Čo je to za človeka, ten Kufa? Maroš je dobrý človek, pán Faral je dobrý človek, on každému dobrú ruku dá, každému. On počúva, musí spočúvať, čo ti povie, a oddelenie takto, nepapuluje sa, vyhodí von. Áno? Hej, keď máš vypité, vyvezú ťa, tak vynesú. A ty si tu už ako dlho? Ja 4 rok ťahám, ja som stáčier, Nové lesný rodak, som Nové Polianky. A si tu spokojný? Som spokojný u Maroša. No a čo sa stane, keď Maroš nebude? Maroš, potom ja odídem. Prečo? To neviem, kto príde mesto neho. Bez neho to bude fungovať? Nie, ťažko. Prečo ťažko? To takého človeka nikto nenájde. Pán Kufa, keď som vás teraz pred asi 15 minútami stretol a požiadal vás o rozhovor, povedali ste mi, že načo, že nech nájdem niekoho iného, že vy už o verejných veciach nechcete hovoriť a že napriek tomu si vy vážite tie médiá a povedali ste mi takú jednu zaujímavú vetu, že médiá by mali nielen pravdivo informovať, ale aj... Poviem to tak, Pius XI už hovoril, pápež, hovorí, že mass media majú slúžiť pravde a dobru. Ale pozrite sa, ja si pripadám, ako som vám povedal, ako krtko, ktorý je zahrabaný tu v žakovskej problematike a z času na čas ma kde vyťahnú hore a vyjadri sa k politike vysokej. Zase sa zahrabem tu do tej problematike a zase ma vyťahnú, povedz niečo k cirkevnej otázke. Zase zahrabem a zase akú hocičomu idem. No tak aj k tomu, jak ja môžem povedať. No tak, jak dedinský farár, hej, čiže ktorý je zahrabaný naplno do tej problematiky, pretože si myslím, že mám toto poslanie. To je môj poslanie, starať sa o týchto ľudí, ktorými Pán Boh zveril. Hej, no a teraz poviem, Pius ten 11. on povedal, mass media majú slúžiť pravde a dobru. Ja si myslím, nazdávam sa, že v komunizme zamaskovali, krásne urobili obal pravdivý a znútra jadro dobro s veľkým D alebo lásku s veľkým L vyhodili von. Napríklad, hej. Vidíte, jak to, aby nemuselo byť, krásne dokazovali v tej prírodnej javy, a tak v škole sme sa to učili, tzv. Vedecká teória, však, ale vo vnútri Boh vyhodený von, príroda, hej, evolúcia a tak ďalej. Hej, vyhodené to dobro a Boh vyhodený znútra, ale obal to malo pravdivý. A polopravdy hovorím, že sú oveľa nebezpečnejšie ako čistá lož. Pretože človek, ja hovorím to takú len, poviem, listie je zelené a preto Boh neexistuje. A dokazujeme, že listie je zelené. A naraz ti zistíš, fakt, listie je zelené. A oni šikovne prilepia, preto Boh neexistuje. A spolkne taký jed, také jedovaté nejakú otravu, že človeku potom máš na nič z toho. Hej, to sú tie polopravdy. A liberalizme, dívajte sa, títo mali obal pravdivý a znútra vyhadzovali lásku von. V liberalizme takisto obal pravdivý, obyčajne ten obal je pravdivý, ale vo vnútri je ešte horšie, ako za komunizmu. Tam vyhodili dobro a tu vložia do jadra zlo. To je to darebáctvo, hej. Hrajú sa, povedzme, že, príklad poviem, hej, že v mass médiách. Nestačí to, že natočím film pravdivý. Keď má takto napríklad dcerku alebo syna, hej, sprchuje sa aj dcerka, aj syn. Alebo používa aj toaletu. Keby to niekto natočil, lebo až tak, ktorí idú, natočia také intimné veci, pustil by si o vlastnej dcerke, o vlastnom synovi taký film? Asi ťažko. Prečo? Aj keď je to pravdivé, lebo každý to používa, aj kúpeľňu, aj vecko. Však, no ale je to zraňujúce. Vo vnútri je neláska. Čiže to kritérium pri mass médiách by nemalo byť len pravdivosť, ale malo by tam byť aj niečo, čo nie je nezraňujúce, čo je nezraňujúce, teda malo by tam byť to dobro. Dobro s veľkým D, láska s veľkým L, Boh. Hej, tedy je to potom, tie médiá potom splňajú svoju úlohu. Hej, mass médiá, keď slúžia pravde a dobru. Nielen pravde, hej, komunisti tým maskovali, aj liberáli tým maskujú, ale aj dobru. A to tam je dôležité. Komunisti vyhadzovali dobro a liberalizmus tam vkladajú zlo, čo je ešte zakernejšie.